Pridáš sa k nám do trojky? Ale nie, tak nie. Vitaj v trojke. V podcaste, kde naše rozhovory odhalia rôzne príbehy, zážitky a pohľady na svet. Témy, ktoré ťa bavia aj tešia. Či už si doma, v práci alebo na cestách. Zabudni na nudné rozhovory a nekonečné diskusie. Tu sa bavíme s ľahkosťou a pohodou. My sa radi pýtame a oni odpovedajú. S nami sa dozviete, ako si poradiť s každodennými výzvami a získate tipy na to, ako si napríklad užiť život plnými dúškami. V trojke ťa to bude baviť, sľubujeme. Tak neváhaj a pridaj sa k nám do trojky. Podcast v trojke. Vítajte v našom prvom pilotnom dieli nového podcastu s názvom Trojke. Rozumieme, že názov môže zbudiť rôzne očakávania, no nie vždy je to tak, ako to vyzerá. A to platí aj teraz. Však, Aťko? Presne tak, Matúško. Práve preto bude našim cieľom vytvoriť priestor pre autentické a zmysluplné rozhovory s rôznymi hostiami, ktorí majú čo povedať a s ktorými sa môžeme aj vzájomne inšpirovať. A ako sa aj zamerať na rozmanitosť príbehov a pohľadov, ktoré nám naši hostia a my sami môžeme ponúknuť. Prinášať obsah, ktorý je zaujímavý, inšpiratívny a informatívny. Verím, že aj takéto podcasty môžu byť obohacujúce a zaujímavé a preto dúfam, že tento podcast vás osloví a že sa k nám pridáte hlavne do trojky. Ešte by som rád doplnil, že táto časť je naozaj že pre nás výnimočná, pretože nám dáva príležitosť sa s vami podeliť o naše osobné príbehy, hodnoty a zážitky a chceme, aby ste nás poznali takých, akí sme a aby ste mali lepšiu predstavu o tom, čo nás inšpiruje a motivuje. A v budúcnosti sa môžete tešiť v našom podcaste na zaujímavých hostí, ktorí prídu s rôznymi príbehmi, pracovnými skúsenosťami i rôznymi pohľadmi na svet. Budeme sa venovať témam, ktoré zaujímajú nás, ale verím, že budú zaujímať aj vás a budú tam krásne rozhovory, ktoré prinesú inšpiráciu, zábavu a hlavne nové poznatky. Podcast v trojke. Ahojte, moje meno je Aďo a ja vás vítam v trojke. Dneska tu so mnou sedí môj druhý moderátor a kamarát Mati. Ahoj Mati. Ahojte. A je tu s nami aj hostka, no, moja krátkodobá kamarátka a Matiho dlhodobá kamarátka Maťka. Ahoj Maťka. Čaute. V prvom rade sa vám chcem veľmi pekne poďakovať chlapci, že ste ma pozvali tuto do štúdia na váš pilotný diel tohto podcastu v trojke. Samozrejme, ešte sa pýtam, nikdy som v trojke nebola. Takže... Za to hneď úvode takéto odhalenia. Mati, ďakujem. Mati, ďakujem aj za úprimnosť, samozrejme. Úprimnosť si v tomto podcaste ceníme určite. Áno, to je určite a veľmi radi sme, že si hlavne prijala naše pozvanie a že ukázala odvahu. Takže určite sa rada s vami podelím o moje nejaké zážitky a skúsenosti v mojom živote. Podcast v trojke. By som sa Millera dopýtal, lebo ja viem, poznám vás síce krátko, ale viem, že vy ste fakt dlhoroční kamaráti, veľmi, veľmi dobrí kamaráti a mňa by zaujímalo, ako vaše priateľstvo celé začalo. Maťka, poďme na to. Samozrejme čistú pravdu, ako sme sa spoznali. Náš taký nejaký krátky príbeh. Netreba sa hanbiť, bude to počuť iba celý svet. To ťažím. No dobre, tak začalo to na strednej škole, kde som došla do triedy. My sa vlastne nebavili. Prvé 2 ročníky sme tom až okolo 3. ročníka sme sa začali nejako viacej toto kamkovať. Aj sme dokonca spolupracovali. To bola naša prvá brigáda spoločná, kde sme nastúpili vlastne do McDonaldu a robili sme baristov. Takže tam sme veľa vecí porobili. Neviem, či to tu môžem takto hovoriť verejne. Môžeš, podľa mňa nikto z McDonaldu to nebude počúvať. To už je premočané, Mati. Je to 10 podľa mňa to sme nerobili len my. Nie. Robili to všetci, nie, určite super. Ja ti len poviem to, že napravím tvoj príbeh, lebo ja som sa už aj prvý ročník s tebou snažil kamaráti, aj druhý, takže neviem, či to je pre teba nová informácia. Ale to ešte Maťka bola príliš defenzívna, hej, dobre to chápem? Áno. Ja som bola defenzívna, lebo ja tedy som mala také iné obdobie, vieš, ja som akože... Mala si ťažšie obdobie a nechcela si tak púšťať ľudí k sebe, hej? Tak ťažké obdobie, samozrejme, že keď nastúpiš na strednú, tak je to už ťažké obdobie, to už mladý človek, hej, to akože to je... Ale musím povedať, že Mati sa akože veľmi snažil, lebo to si ešte pamätám, ako mi posielal do Messengeru jeho... jak spieval na Broadway. Aha, dobre, tak ešte, že sme skončili príspevok, už som sa bál. Samozrejme, udržme. Posielal jeho texty romantické. Mati je citlivá duša, to asi možno spoznáte aj potom, že ja som medzi tých citlivejších, Aťka je medzi tých chladnejších ľudí, ale myslím, že tá symbióza nás dvoch to vždy naplní a vždy vznikne z toho ten zlatý stred. Tornádo. Podcast v trojke.
vy asi neviete, ale Matý vlastne chodil trénovať a prišiel ku mne na prvý tréning. Mali sme spolu tréning, troška omylom. Áno, bolo to omylom. Áno, mal si mať vlastne tréning s úplne niekým iným, ale keďže ja som tam prišiel a bol som tam prvý deň a hneď mi dal... Bolo to vidno, hej. Dal mi teba, tak jednoducho... Bohužiaľ, ešte ti vyšla taká partia, ktorú ja mám samozrejme rád a keď som vedel, že ty absolútne nič nevieš a videl som to na tebe, tak som sa ťa snažil naučiť. Ako si ma možno ty vnímal, že ten úvod, ten tréning, lebo ja si pamätám, že to bol pre mňa asi najhorší deň života, ale zároveň najlepší, lebo tak ponížene som sa ešte nikdy v živote necítil, ale samozrejme sám pred sebou, že ukazoval si mi, dával si mi cviky, ktoré som mal dávno zvládnuť a ja som ich nezvládal, takže... No, akože úprimne ti poviem, že prvýkrát, keď som ťa videl a taký prvý feeling, ktorý som s teba mal, že troška bude, že hlava hore, myslel som si, že budeš taký, keď som videl jednoducho, keď si predstavíte Matej, upravená brada, upravený účes, úsmev taký, že musel som si dať okuliare, takže akože taký bol nejaký Matý, takže som čakal, že možno bude trocha hlava hore, ale pritom už po chvíľke som zistil, že si úplný pohodiak, že hlava dole, že hlava dole, ale hlavne všetko si bral tak s pokorou, vieš, že to nebolo také, ak má niekto, že by sa za niečo urazil, keď som ti niečo povedal, že to máš robiť tak si to jednoducho robil tak. A tak by to malo, tak by to malo byť, že keď ti niekto sa snaží poradiť a vie, že ten človek o niečom vie viac ako ty, tak samozrejme by si mal nechať poradiť v tomto smere. A ty si nechal poradiť a hlavne bolo to podľa mňa celkom super. Akurát tam bolo vidno, že ja som tam počul celkom. A tak prosím ťa, keď dáš ako mi robiť výpady s tými Medjugorjami 300-tonovými, hore dole, ja som myslel, že mi odpali nohy, ja som myslel, že pôjdem na penku na druhý deň. Preto som Maťke hovoril, že Aďo, že super tréning, že úplne som si ho úplne mega užil a dal mi zabrať. A hlavne si hovoril o tej technike, že tam si pocítil, že ako sa to má správne robiť. Mal si veľmi dobrý prístup si mal ku mne, ukazoval, hovoril si mi veci, ako mám ich robiť. Samozrejme, mne treba opakovať veci viackrát, aby som si ich zapamätal. Ale to je absolútne normálne, keď jednoducho človek o niečom nevie, máš mu to zopakovať aj 10 krát. Hlavne ide o to, aby sa ten človek pri tom tréningu nezranil. To je celkom podstatné. No, viete, lebo veľakrát, kebyže ide človeku iba o peniaze, tak to tak nemá. Podcast v trojke. Myslím, že sme sa tu všetci teraz stretli a jedno, čo nás spája, tak to je presne to priateľstvo. A dneska sa budeme venovať téme priateľstva a pre nás kvázi to priateľstvo je veľmi silné. Aťko, čo pre teba znamená priateľstvo? Priateľstvo pre mňa znamená mať okolo seba tých pravých ľudí, na ktorých sa ja viem spoľahnúť, ktorým môžem povedať fakt hocičo, ktorým viem, že keď zavolám o polnoci, tak mi jednoducho pomôžu, ktorým keď potrebujem sa vyplakať, tak sa vyplačem, ktorým keď potrebujem, tak ma polutujú, keď potrebujem, tak ma jednoducho pozdvihnú. Pre mňa sú, nech som kdekoľvek, nech sa deje čokoľvek. To je pre mňa priateľstvo a to sú pre mňa priatelia. Super, myslím, že to máš veľmi zdravo nadstavené a určite s tebou súhlasím, podobne to vnímam aj ja. Mati, čo teda znamená pre teba priateľstvo? Tejto otázke sa tiež nevyhneš? Keď už tu sedím. Pre mňa priateľstvo je dosť taká podstatná časť života, pretože v dnešnej dobe podľa mňa ľudia, alebo teda mladí ľudia, keď nadobúdajú nejakých svojich priateľov, nových, či už dlhoročných, alebo nejaké nové vzťahy priateľské, veľmi, veľmi často nevedia komunikovať medzi sebou. A to je podľa mňa veľmi podstatná chyba dnešnej doby. A keď som ja bola menšia a budovala som si priateľstva, tak hlavne tam zásadná vec, ktorá proste musela byť v tom priateľstve, je dôvera. A musela som sa spoľahnúť na tých kamarátov. Keď som ich potrebovala mať pri sebe, tak museli tam byť. Ale nie, že ja som to chcela. Oni proste sami museli za mnou nejako sa k tomu už proste dopátrať, že mi niečo je, že ma niečo trápi, že sa niečo deje v mojom živote, že potrebujem tú pomoc, že proste mám zlý deň, som smutná, som šťastná. Ten priateľ by to mal podľa mňa vycítiť sám a vtedy, alebo keď... musím si to premyslieť trošku. Skús nám povedať, že čo znamená pre teba to priateľstvo. Povedala si, že to znamená pre teba hlavne tá dôvera, znamená to pre teba úprimnosť a to je... Spoľahnutie. Áno. To je pre teba priateľstvo. Myslím si, že máme to všetci podobne nadstavené a vlastne... A ty ako to máš nastavené ty?
Ja to mám nastavené tak, že pre mňa priateľstvo je niečo, kde som sám sebou. Priateľstvo je niečo pre mňa tak cenné, že tomu človeku niečo poviem a on vie už, ako to presne myslím a viem, že sa pri ňom cítim dobre, uvoľnene a veľmi rád s ním trávim čas. Je to ako keby už pre mňa, že súčasť rodiny. A to presne môžem povedať, že toto je pre mňa Maťka, že náš vzťah sa tak vyvíjal rôznymi situáciami, ktoré sa nám v živote obom stali, že až tie nás vlastne ako keby kvázi posunili a z toho ako keby sa stalo to silné vlastne priateľstvo až niečo ako rodina. Takže... Podľa mňa si to povedal inak veľmi pekne a hlavne si povedal jednu peknú vetu, ktorú asi som nepovedal ani ja, ani Maťka, že aby ste boli v tom priateľstve, je to niečo, kde sa nemusíte báť byť sám sebou. Presne. Podľa mňa je toto najdôležitejšia vec, lebo ako v dnešnej dobe, keď chcete byť sám sebou, tak môžete byť dosť odsudzovaní a vlastne v tom kruhu priateľov podľa mňa toto ide absolútne bokom. Takže toto je podľa mňa super a myslím si, že si to povedal veľmi pekne. Podcast v trojke. Ja som si tu aj prichystal takú definíciu, že čo je toto priateľstvo. Tak by som to rád možno našim posluchačom povedal, že priateľstvo je definované ako osobné vzťahové puto medzi dvoma alebo viacerými ľuďmi, ktoré je založené na dôvere. Presne ako Maťka hovorila, vzájomnej podpore, sympatii, spoločných záujmoch a ďalších emocionálnych a sociálnych faktoroch. Je to tiež tak jedna z najdôležitejších sociálnych väzieb, ktoré človek vytvára počas svojho života. Vedecké štúdie týkajúce sa priateľstva sa zaoberajú rôznymi aspektami vzťahov medzi ľuďmi a skúmajú, ako tieto vzťahy ovplyvňujú ľudský život. Tieto výskumy môžu byť uskutočňované v rôznych disciplínach vrátane psychológie, sociológie, antropológie a ďalších. Máme tu niektoré významné poznatky zo štúdií týkajúce sa priateľstva. Vedeli ste o tom, že štúdie ukazujú, že silné priateľstvá môžu mať pozitívny vplyv na psychickú a fyzickú pohodu ľudí a dokonca aj na naše fyzické zdravie a zvýšenie dlhovekosti. Napríklad sociálna podpora od priateľov môže pomôcť znižovať stres a zlepšovať emocionálnu stabilitu. Taktiež štúdie ukazujú, že dĺžka priateľstva môže byť ovplyvnená viacerými faktormi, vrátane častých interakcií, spoločných záujmov a dôvery. Dlhodobé priateľstvá sú často tie, ktoré prešli mnohými výzvami a zostali silné. Podcast v trojke. A mňa ma ti teraz zaujíma, ako ťa môže ovplyvniť toto naše priateľstvo možno napríklad aj v živote, alebo pomôcť, alebo možno uškodiť. Vlastnej skúsenosti, hej? Z vlastnej skúsenosti samozrejme, od srdca, od srdiečka. Od srdiečka, no neviem, či toto môžem takto rozprávať. Ale môžeš, prečo by si nemohla? Naše silné priateľstvo ma v živote ovplyvnilo dosť. Pre mňa v pozitívnej stránke, veľmi. Mali ste tam aj nejaký negatívny bod alebo niečo negatívne vo vašom vzťahu? My sme sa v živote nepohádali. Fakt, tak to sedíme v živote. Nemali ani výmenu názorov. Koľko sa kamarátime? 10 rokov skoro. To je trápne. Tak to vám akože tlieskam. My sme mali okruhlice však. Neoslávili. No, čo urobíme? Ideme na tie honeymoon? Potrebujeme už na ten honeymoon. Neviem, teraz vlastne prišli z Bali a presne tam si všetci mysleli, že sme na honeymoon, ale my sme ich nechali v tom. Ono sme mali výhody. Takže aj to je výhoda priateľstva veľmi silného. Samozrejme, že možno pôsobíte chemicky, že ste úplne... My sa teraz na seba pozeráme, že ste niekde úplne inde, ale možno ste aj tam, alebo možno tam nechcete byť. Ale to je iná téma. Mati, teda ako ťa teda ovplyvnil, ako keby môže ťa v živote ovplyvniť toto priateľstvo? Napríklad mňa ovplyvnilo veľmi. Ty si ako pre mňa chodiace niekedy antidepresívum, lebo naozaj, že človek má nejaký smutok, jemu niečo, stačí počuť tvoj hlas a je proste vyliečený. Takže akože myslím, že ty mi dávaš dosť toho pozitívneho do života a veľa ma učíš. A myslím si, že je to niečo tak pekné a tak silné, že toto nechceš proste zameniť a nechceš to ani zahodiť a ja ti poviem, že možno veľa ľudí sa pýta, určite sa pohádali, mali výmenu názorov, teraz sa tu strúhajú, no tak to ne. To vám poviem tak, jak je, že naozaj sme sa nikdy v živote nepohádali a možno my sme sa tým aj zamýšľali, nie? Teraz, že vlastne, že prečo sme sa my v živote nepohádali, že my sme to chceli vyskúšať. A vôbec nám to nešlo. Nešlo nám to vôbec, akože snažili sa mi na seba odurdený, ale ke mne to bolo strašne vtipné. Hej, vydržalo nám to 5 sekúnd. Ono to je také, viete, že keď sa snažíte byť na silu udurdený, tak to asi nepôjde. Tak to nejde, proste nerobte ľudia veci na silu, akože fakt, to vám neodporúčame, ale možno taký recept na dlhoročné priateľstvo, Mati. No že šupni, že recept na dlhoročné priateľstvo. Povedz, čo musí byť v takom
dlhoročnom priateľstve, ktorom sa nepohádam. No to je ale to podľa mňa ťažká otázka. Možno to znie jednoducho, ale je to ťažká otázka. Čo je to vaše gro? No, a je to ticho. Viete prečo? Lebo oni sami nevedia. To proste musíš cítiť. To nejde, že musím ti teraz odhaliť, prečo to tak je, hej? Dobre. Nie, že ja si myslím, že ak to naše silné priateľstvo je možno, že prečo sme sa v živote nepohádali, lebo nemáme chuť nad sebou dominovať. Nemáme chuť ako keby ten druhého ovládať, nemáme chuť sa nejako zájomne nejako urážať, nemáme chuť ako manipulovať jeden s druhým. Ja si myslím aj to, že vy si tolerujete si navzájom svoje názory. Nebudete sa hádať. My si povieme všetko. Ale my si povieme, ale my sme... Nepovieme, neodpísal som ti, lebo sa mi proste nechcelo. Videl som tvoju správu, mal som zlý deň. To je strašne dôležité, že tam je tá úprimnosť. My si hovoríme, tak, jak je. o sebe také veci, podľa mňa, že... No, to je podstata priateľstva. Aby tam bola tá úprimnosť a dôvera. Vieš, že niečo si napíšete, ostane to v tom čete napríklad, hej? Ale ja si myslím, že v dnešnej dobe je strašne ťažké si získať takýchto priateľov. Vy ste to priateľstvo budovali 10 rokov. Podcast v trojke. Teba ja, Maty, poznám približne pol roka. Viac už, nie, viac. Rok. Už to bude rok teraz, áno. Máme výročie inak, takže akože na základe toho nášho výročia priateľstva sme vytvorili podcast a dali tému priateľstvo. To je naša oslava, nie? Teraz by sme si mohli pustiť Happy Birthday. Áno, mali by sme. Tortu. Aťko, upekol si niečo? Robil si niečo? Nejaké mafinky tak? Alebo... Nie, ale môžem vám upiec pizzu. O tom je to priateľstvo, vidíš, že on ti proste ponúkne a napečie ti, urobí ti presne to, čo na tebe vidíš, že chceš. A to si myslím, že je tiež veľmi dôležité. Mati, mňa ešte veľmi to zaujíma, neodpovedala si mi na tú otázku. Rád by som sa možno k nej vrátil, že vie ti toto silné priateľstvo ovplyvniť nejaké veci v živote? Áno. Ako? Naše priateľstvo pre nás bolo veľmi pozitívne, no v niektorých prípadoch sa to môže diať aj do negatívneho zmyslu. Napríklad, keď si vo vzťahu, áno, dlhoročnom, alebo teda si vo vzťahu, to je jedno, hej, a ten druhý nepríjme toho človeka, tvojho blízkeho človeka, nevie ho pochopiť, alebo nechápe teba ako... Žiarli. Príde žiarlivosť. Proste žiarlivosť, áno. Chápem až príliš dobre. Áno, že to je tá žiarlivosť. Tam je tá žiarlivosť v tom, že ten druhý človek žiarli na to, že nemá taký vybudovaný dobrý vzťah, ako ale on ten človek ti nepatrí. Hlavne ti automaticky ten druhý človek ani nedôveruje. Tú dôveru ako keby si vytvára voči tebe v nejakom určitom čase a v nejakých situáciách, samozrejme. Keď nedávaš mu nejaké podnety, že ho proste ovplyvníš a zrazu má mať pocit, že si neverná alebo môžeš niečomu takémuto prísť, to je to priateľstvo. Že nemá pocit na tebo ťa ovládať, vlastniť ťa alebo má na tebo ako keby vlastníctvo. Podľa mňa my to máme tiež medzi sebou táto obidva nastavené, že podľa mňa, že zdravo podľa nás, samozrejme, že nemáme pocit, že ona patrí mne. Že tú slobodu si dávame. A že veľmi veľkú. A to je tiež dôležité podľa mňa. Áno, je to dôležité. Čo ti napríklad fakt priniesol Maty do tvojho života? Napríklad aj teraz. Čo spolu budujete? No, povedzme si to na rovinu, že čo spolu napríklad teraz budujete, lebo ja som tu takto, že súkromné očko a jednoducho viem, že niečo teraz napríklad budujete, nejakú tú firmu. Áno. Ste v tom obaja? Áno. On mi do života priniesol strašne veľa inšpirácie v tomto zmysle, že strašne veľa vecí ma naučil aj v tom, že ma napríklad donútil, ale nie, že... Že tu sedíš napríklad? Napríklad. Okay. Akože ja som dneska omylom, hej, keby ste chceli vedieť, ale nie. Že som dobrovoľne. A veľa vecí ma naučil a napríklad aj teraz rozbiehame spoločne firmu, čo by som si 2 roky dozadu napríklad, alebo ty nepovedala, že ja budem rozbiehať značku, hej? Že čo? A akú značku rozbiehaš, Mati? Poprosím všetkých. Instagram. Píšte si. Enklava, ale píše sa to enslava.sk. Lebo chcú byť populárni a myslím si, že takto je lepšie. Samozrejme, presne, ako si povedal, že niekedy to priateľstvo ti vie priniesť aj nejaké inšpirácie, vie ťa úplne nám v živote nasmerovať, možno vie ti dať odvahu. Lebo možno aj v sebe to máš, proste, že presne čo by si chcela, ty si vždy chcela podnikať, vždy si chcela ako keby kvázi mať niečo vlastné a niečo si aké to rozbehnúť a myslím, že to priateľstvo ti presne dalo ako keby tú podporu a ten support, že na to máš a poďme do toho spolu. Že možno ty si to aj chcela, veď. Lebo napríklad pre mňa je Maty veľmi inšpiratívny človek. Ja keď som ho spoznal a teraz sa poznáme, tak čím ďalej ho viac poznám, mňa úprimne veľmi inšpiruješ tým, aký si, že nebojíš sa ísť za vecami, fakt veľa vecí si sám vybudoval. Maty je
používal workoholik, on fakt veľa maká, málo kto to o ňom vie a vďaka tomu je tam, kde je, lebo ja môžem povedať, že Mati má vybudovanú podľa mňa celkom peknú kariéru, takže fakt Mati podľa mňa v tomto ma veľmi inšpiruješ a je taký, že fakt si ide za tým, čo chce, pre mňa je to strašne podstatné a fakt je to pre mňa... ďakujem veľmi pekne. Fakt je to pre mňa niečo také, čo napríklad, ja by som sa veľa vecí bál sám spraviť, ale keď som videl, že napríklad Mati má taký k tomu postoj, tak som si povedal, že idem do toho. Podcast v trojke. Si ma napríklad motivoval v tom, že si mi dal ten hnáč, alebo neviem, ak to vám teraz povedať, to hovorím spisovne, cvičiť. Alebo napríklad možno starať sa o to telo a dal si mi, zase si to vo mne obnovil a našiel si tú techniku presne na mňa, čo na mňa platí a presne motivoval si ma v tomto. Ukázal si mi aj tento smer, ale potom si mi ukázal, že vlastne, že treba chcieť a je to ľahké, treba to prekonať, treba si dať pár tréningov a fakt sa do toho človek dostane. A ty si mi to ukázal inou formou a to je presne... Presne, toto som aj ja hovorila, že ja som normálne bola z teba taká úplne, že prekvapená milo, keď sme sa stretli, lebo ty si, povedzme, bol si dosť mladý, hej, vtedy, jak si trénoval. Stále mám takisto rokov, ale dobre. Že si dosť mladý na to, ako ťa to bavilo, ako si chcel veľmi pomôcť ľuďom, ako si sa zaujímal a proste stále ty si mal v sebe taký ten plameň, ktorý nás strašne poháňal v tom cvičení. Toto sa mi inak veľmi dobre počúva. A myslím, že aj vďaka týmto veciam, že sme si tak dobre rozumeli aj tam, tak myslím si, že preto tu teraz sedíme takto traja a jednoducho teraz nahrávame. Lebo myslím si, že toto priateľstvo má celkom peknú budúcnosť a celkom pekné zázemie. Ja som povedal vždy okolo cvičenia a týchto vecí, keď jednoducho viem, tak ja v tomto pomôžem. A nielen vám, ale hoci komu. A myslím si, že práve tu každého z nás niečo inšpirovalo na tom druhom. Lebo ja tiež poviem, že mňa inšpiroval Mati, ty inšpiruješ Matiho a Mati inšpiruje zase teba. A to je začarovaný kruh. To je normálne, že akože trojka. Toto. Trojka. A toto je akože, preto sme si ťa aj teda pozvali. Ty samozrejme v tom najlepšom slova zmysle. Ty musím povedať, že akože naše tréningy akože boli úplne, že o inom. My sme nechápali teba, ty si nechápal nás na začiatku. Ale ty si dokázal ale ja nerozumiem. Prekonať samých seba, ale v takých, že ja by som v živote sama od seba. Tam načo v angličtine na teba vypráva, akože... O tom o čom ja som nerozumel inak, že... vlastne tu, že? Hej, ale že... Stále som tu. Ale on ti tam začne hovoriť akože bench press a tieto, ako ja chápem, že bench, ona tieto, ale ty mu nerozumieš, ty si proste došiel tej posilňovne, si totálne v strese. Ale si aj v strese, alebo ešte čaká proste, Razom vieš. Razom dve slovíčka po anglicky, ale ja som nevedel, že chodím na angličtinu, akože, ale nie, Ačko, robím si teraz srandu. To je presne to, že začal takouto formou anglicky po mne rozprávať. No a ja sa rád učím. A to je presne to, že ja sa rád učím, ale zase tú angličtinu nemám až tak brutálne. Podcast v trojke. Takže keď sme sa my zoznámili, by sme si v živote nikdy nenapísali. V živote nikdy. My sme sa stretli, najprv som sa stretol s Matým a bez toho, aby som si s tebou písal, som sa stretol s tebou. A všetci sme sa stretli ako? Sme sa stretli osobne. A myslím, že toto je dosť podstatné na ten prvý dojem a hlavne na to, že už o to, ja napríklad, keď sa na človeka pozriem, tak veľakrát viem, že približne aký bude, čo si o ňom už môže myslieť a keď otvorí ústa, tak to viem dvakrát tak rýchlo. Ja tiež, keď som na teba pozrel na prvom tréningu, tak som vedel, že budem odchádzať po štvornožky. A bolo mi to jasné, takže môžem potvrdiť. Hej, tá mimika bola veľmi výrazná. Ale toto je zaujímavé a... Ja určite preferujem osobný kontakt. Nie, tie osobné kontakty sú inak veľmi fajn. Áno, lebo vtedy zistíš proste o tom človekovi najviac. Vtedy zistíš, aké má proste správanie, ako na teba reaguje, či ťa vníma, či ťa počúva. To napríklad vezmi si moja babka, hej, ktorá deda spoznala niekde u lekára, žijú doteraz spolu. A nikdy s tým nemali problém. Lekári sú fajn podľa mňa, akože tam spoznáš každého. Tam sú peniaze. Kde sú peniaze? To je veľa peňazí, ale to chcem presne povedať to, že napríklad u toho lekára je dôležité, u akého lekára sa spozná sa samozrejme, že si vybere, že kde tak sa chceš. Keď je to gynekolog, je to celkom divné. Napríklad mňa strašne teraz Mati zaujíma, že kde sa tvoja babka s tým detkom spoznala, na akom
oni boli... Oddelenie? Neviem, čo to bolo za oddelenie. Ja. Babka mi to nedávno spomenula. A vieš, že teraz prosím ťa, že zaujímavé spýtať sa je, že kde, vieš, dať na reprák a spýtať sa, že bavíš, že teraz si v štúdiu a dávajú ti otázku, že kde si spoznala detka? Hej, môžeme zavolať kľudne. Alebo to nebolo, možno to bolo niekde, keď ona pracovala. Teraz sa dostaneme na to, že Maťka klame. Alebo sa možno pomýlila, nie, samozrejme, že mňa zaujíma, že kde sa spoznali. Poviem, že zdravíme ťa v trojke, ne? Nie. No, radšej nie. Babi, si teraz v štúdiu, budú ťa počuť ľudia, hej? Akože nie si naživo, ale nahrávame, hej? A prečo? Lebo dostala som otázku, kde si sa s dedom spoznala? Potrebujem vedieť. Keď som sa s dedom spoznala, že keď som umývala okna, tak mi spadla mokrá hlava jemu rovno pred nohy. Dobrý deň. Vás zo štúdia. Matúško so mnou. Dobrý deň. Aďo. Veľmi pekné spoznanie musím povedať. Takže, ale to vy ste spolu koľko rokov, prosím vás? Koľko rokov? 53. Takže od dneska umývame okná všetci. Áno, ja si tiež myslím. Od dneska umývame okná všetci. Ďakujem vám veľmi pekne. Prosím. Dobre, babi, tak potom sa ti ozvem. Dobre, no, ahoj. Ahoj. Takže Mati, umývame okná od dnes. Asi idem fakt, že umyť okno dneska. Možno vypadnem, možno nevypadnem, ale možno s niekým budem 53 rokov. Akože naozaj veľmi pekný vek. Super príhoda, nie, Aďo, že ak sa spoznáte pri umývaní. A padla jej hlava, dobre som počul. Áno, že sa asi, jak Potkla? padla handra, tak vieš, tak dedo tam. A tam bol dedo zrazu. Áno. Akože hej, to tak zvyčajne býva, že a počkaj, na kde umývala okná? V práci alebo doma? To neviem, to musím zistiť. No tak to, akože toto podľa mňa veľa ľudí bude teraz zaujímať, že kde tie okná umývala. Ale podľa mňa je to akože viac menej jedno, či budete umývať okná doma alebo tak, kde v práci, akože môžete otvoriť, keď pracujete v nejakej firme, ale ja by som to neriskoval, keď pracujete v nejakých výškových budovách, poprosím vás. Takže poprosím vás, tam neumývajte. Tam nepadajte, tam neumývajte. Samozrejme, že toto je jedna z krásnych ukážok, ako z priateľstva môže vzniknúť dlhoročné manželstvo. Šťastné 53 rokov. Môžete umývať okná, to je od nás recept. Ale samozrejme, že aj tie okná nemusíte umývať a môžete spoznať niekoho aj inak. Podcast v trojke. Na konci by som si chcela ja položiť jednu otázočku. Sebe? Nie, vám. Ja. Tento podcast, aj keď tak vyzerá, tak väčšinou rozpráva Mati alebo Maťka, ja tu rozprávam pomenej, ale je to vzhľadom aj na to, že oni majú fakt dlhoročné priateľstvo, takže akože ja im to nebudem skákať do reči, majú si čo povedať, očividne aj vydiskutovať. Hovorili sme to aj o enklave. Takže značka, všetci na Instagram poprosím vyhľadať, píše sa to Enslava, lebo oni chcú byť populárni a chcú byť viac americkí samozrejme. Nie, ale je to strašne super, lebo zase to priateľstvo. Ale tu sa chcem opýtať, že napríklad mi povedzte, a bude to podľa mňa ľudí zaujímať, lebo robíte vlastnú firmu, je to firma akože s oblečením, je to značka, je to brand a bude to možno vaša budúcnosť, že aké napríklad také výzvy a prekážky vám táto značka, váš brand a vaša vlastná firma dala do života. Ako ste ich spolu prekonali? Nemali žiadne problémy. Aha. No akože toto viem vyvrátiť, lebo keď som s ním volal tá futbol, a už si volal to ten hentej, a potom voláme, že počkaj, Ačko, ja teraz musím ešte potvrdiť e-maily, toto, ježiš, tam tým sú zase problémy a ten dodávateľ je taký a taký, takže akože nezávárajte mi tu a pekne mi tu povedzte aj o vašich problémoch. Samozrejme, že podnikanie na začiatku samozrejme nie je vždy bezproblémové a vyskytnú sa rôzne situácie. To podnikanie je v tomto práve špecifické a myslím si, že stretávame zo začiatku, sme fakt, že čerstvo podnikáme momentálne a akože mám nejaké skúsenosti s podnikaním, len toto je akože také prvé vážnejšie podnikanie a musím povedať, že samozrejme v tom podnikaní sa stretneme úplne s rôznymi vecami, s prekažkami, s výzvami, s tým, že chceme to ukončiť, ale presne veľa podnikateľov na týchto veciach skrachuje. Nie, ale to hovorím, že to máš pro sebe. Nezačali. Ja som už kúpil akcie, takže ma nenevadí. My sme nezačali ešte poriadne, ale to chcem presne povedať to, že tam je ten tiež ako keby tá demotivácia toho, tých predajov, alebo možno niečoho, finančných prostriedkov a že veľakrát veci chceš ukončiť, ale presne veľa podnikateľov na tomto skrachuje, že ako keby zdá hneď to na začiatku. Tak presne tak, ako my sme nezdali naše kamarátstvo a vyformovalo sa, lebo samozrejme, že
poznáme sa 10 rokov, ale z toho sme mali aj nejakú polročnú pauzu zo začiatku, že sme sa stretávali pomenej v tom úvodnej fáze nášho priateľstva, potom sme sa pol roka odmočali, potom sme začali chodiť častejšie, až potom sme to premostili do takéhoto vážneho kamarátstva. Chcem presne povedať to, že tak to máš aj proste, že v živote, že aj v tom podnikaní, aj s tými výzvami môžeš mať akokoľvek schopnosti alebo možno nejakú silu alebo finančných prostriedkov, ide o to možno, čo do toho ty vložíš. Teda aj do toho priateľstva, takisto do toho aj podnikania, takže ako keby to je za mňa taký ten, že záver. Mati, možno za teba? Tak pre mňa to hlavne bolo úplne niečo nové, pretože ja som s podnikaním absolútne nemala žiadne skúsenosti a presne to teraz mi napríklad prináša Matúš v tom priateľstve, že ma učí novým veciam, že ma inšpiruje k novým veciam a že naozaj si začínam myslieť, že to môže mať fakt budúcnosť a môže to byť niečo, čo bude mňa živiť a môžeme s tým fakt niečo dokázať. Takže ja sa teraz hlavne chcem veľa naučiť od neho a nech ma veľa do toho nutí aj do nejakých vecí, ktoré napríklad neviem a proste to, že on ma do toho bude tlačiť, tak tým ja sa tomu viac posuniem a tým viac ma to potom bude baviť a vidím, že mu na tom záleží na tej značke, že proste stále ma v niečom motivuje. Stále mi povie, že urob toto by si mohla. A toto je veľmi dôležité. A on je taký v podstate taký ten môj mentor v tomto. Takže určite som mu za to vďačná a verím v to, že to proste má nejakú budúcnosť. Ja tiež pevne verím, že to má budúcnosť. Do čoho vložíš v živote buď tú svoju pozornosť, alebo tú snahu, alebo ten čas, buď do toho priateľstva, buď do nejakého podnikania, alebo do hocičoho, je to, ozrkadluje to teba, čo do toho vkladáš, teda, čo do toho chceš. Takže to vieme to dať proste úplne na rôzne aspekty a presne buď to priateľstvo, alebo to podnikanie. Takže ľudia, majte sa radi, aj hlavne sami seba, ale vážte si možno aj tých ľudí, ktorí máte okolo seba. A budujte vzťahy, budujte priateľstva, zjednocujme sa a buďme ako keby si ľudia nápomocní, možno aj keď sa nepoznáte. A buďte na seba milí a tým vybudujeme niečo, možno pár nových priateľstiev, ale možno vybudujeme lepšiu spoločnosť. Presne lebo tak. Podľa mňa teraz tá spoločnosť je dosť taká, že veľakrát sa odvracia a nechcú ľudia pomáhať druhým ľuďom. Pritom tak. Je to základná ľudská vlastnosť pomáhať si navzájom. Aj keď možno tých ľudí nepoznáte nejako extrémne dobre, možno pre vás je to maličkosť, pre toho človeka to môže byť niečo veľké. A ja si hlavne myslím, že po tom, čo som teraz počul, tak niekedy napríklad treba sa len do niečoho pustiť, netreba aj od toho tie najväčšie očakávania, jednoducho robte, čo vás baví, treba to skúsiť, bez očakávaní, bez všetkého a dôležité je tomu venovať ten čas a skôr či neskôr sa to odzrkadlí na tom, že keď niečo máte radi, keď niečomu obetujete čas, tak skôr či neskôr sa to stane úspešným podľa mňa. Hlavne si vážte jeden druhého v dnešnej dobe a hlavne nech ľudia sú k sebe úprimní. Nech povedia, čo cítia naozaj a nech sa neskrývajú za niekoho, kým nie sú a nepretvárajú sa na niekoho, kým nie sú a možno ani nebudú nikdy v živote, ale proste nikdy potom ten človek není úprimný ani k sebe a potom není úprimný k tomu druhému človeku a potom nikdy nemôže vzniknúť to priateľstvo alebo ten bližší vzťah medzi dvoma ľuďmi. Lebo ak ľudia nie sú k sebe úprimní a hlavne k sebe, nikdy z toho nebude nič dobré. Podcast v trojke. My vám veľmi pekne ďakujeme, ľudia, ktorí sa nás počúvali. Samozrejme, tento prvý diel podcastu bol naozaj taký, že všeobecný, to by ste nás možno spoznali a nacítili. Áno, aby ste videli náš pohľad na to, že čo je podľa nás priateľstvo a čo to možno ako znamená. tie veci vnímame. Ja si myslím, že a nejaké vtipné príbehy a nejaké zážitky, ktoré máme. Myslím, že nás čakajú zaujímaví hostia. No, na tých hostí sa ja veľmi teším, takže to isté, ja verím, že vy sa budete tešiť na nás a že si nás zapnete aj na budúce a dáte nám ešte možno šancu a veľmi pekne vám ďakujeme a týmto by sme sa mohli aj rozlúčiť. A prajem vám všetko dobré. Presne tak. Príjemný deň alebo noc, alebo hocičo. A pekný život prajem. No, čaute. Asi krásny život. Čaute. Majte sa. Čau.